Cena Dionýza Ilkoviča každoročne zviditeľňuje, verejne oceňuje a odmeňuje najlepších učiteľov a učiteľky prírodovedných predmetov. A jej 7. ročník priniesol výnimočné príbehy ľudí, ktorí pomáhajú rozvíjať mladé talenty na Slovensku. 2 finalisti a 1 finalistka si prebrali ocenenia počas slávnostného gala večera v Bratislavskej Redute. Som veľmi rád, že sme mohli opäť oceniť najlepších pedagógov zo Slovenska, ktorí sa venujú žiakom v oblasti prírodných vied. Verím, že toto ocenenie bude inšpiráciou a povzbudením aj pre ostatných pedagógov. Podmienky, v ktorých pedagógovia rozvíjajú talenty, nie sú na Slovensku zďaleka ideálne. A nejde len o mzdy. Napríklad absolútna výška finančnej podpory vedomostných olympiád je už 20 rokov rovnaká, a to napriek inflácii, celkovému nárastu cien či vyššiemu počtu predmetov. Ministrovi školstva to listom adresovali aj predsedovia vedomostných súťaží. Ten prisľúbil olympiádam pomoc a zároveň prijal pozvanie, aby osobne ocenil finalistov ceny Dionýza Ilkoviča. Prítomnosť pána ministra by mohla byť prísľubom, že vysoko motivovaní pedagógovia sa dočkajú podstatne väčšej podpory zo strany štátu, zo strany ministerstva školstva. Učitelia sú tí, ktorí tvoria budúcnosť, pretože pracujú s mnohými talentami. Musia ich najprv identifikovať a potom rozvíjať. A práve to prostredie, ktoré je často nevďačné vo vzťahu k učiteľom, tak si myslím, že je strašne dôležité, aby sme im nie len jeden deň, ale pripomínali to, že si zaslúžia náš rešpekt, vďaku a úctu. Tento rok sa absolútnou víťazkou ceny Dionýza Ilkoviča stala netradične vysokoškolská pedagogička Jana Chrapová, ktorá sa zameriava na chémiu. Vďaka svojim aktivitám má však aktívny kontakt aj s mladšími žiakmi. Tento rok sme vyberali spomedzi 32 nominácií a špecificky tento rok je víťazom vysokoškolská pedagogička, pretože ona sa okrem svojej činnosti na univerzite venuje aj študentom základných a stredných škôl, vedie korešpondenčné semináre, organizuje olympiády a aj toto je oblasť, v ktorej je cena Dionýza Ilkoviča určená. Ocenenými finalistami boli aj učiteľ fyziky Marian Mišenčík z gymnázia v Lípanoch a učiteľ informatiky Ján Motešický zo základnej školy Bernolákova vo Vranove nad Toplou. Ako vysokoškolský pedagóg sa snažím zachytávať talentovaných stredoškolákov so záujmom o chémiu. Preto sme im otvorili laboratória, aby mali predstavu o tom, ako to funguje na tých vysokých školách a prípadne mali motiváciu rozhodnúť sa študovať práve na slovenských vysokých školách. Nerozlišujem deti s talentom, bez talentu, lebo si myslím, že ten talent má každé dieťa. Hej? Len treba ho pomaličky rozvíjať, treba ho pomaly uchopiť a dať im šancu, aby ten talent vyjadrili. Tak pre mňa každý mladý človek ako budúca hviezda, keď sa rodí taká budúca hviezda, tak musí prijať veľké množstvo materiálu, aby zväčšila svoju hmotnosť a svoj objem. A keď zväčší takto svoju hmotnosť a objem, tak sa zapáli a môže vyžarovať energiu do svojho okolia. A pre mňa každý mladý človek, každý študent je takouto budúcou hviezdou, ktorá takto môže pôsobiť na svoje okolie. Odborná porota pri výbere finalistov vždy zvažuje mnoho aspektov. Pozerá sa na výsledky mimoškolskej činnosti, rozsah a dlhodobosť práce s nadanými žiakmi či inovatívny prístup k vzdelávaniu. Ocenenie učiteľov je hlavným projektom nadácie Dionýza Ilkoviča. Popri tom však nadácia podporuje aj mladých prírodovedných reprezentantov či ich učiteľov v prípravách na medzinárodné kolá súťaží. Viac informácií, ako aj inšpiratívne príbehy finalistov a finalistiek nájdete na stránke nadácia.di.sk.